V nedeľu 12. apríla sa v areáli Holického zámku už po 8. raz otvorili brány jarnej motoburzy. Úlohy usporiadateľa sa v spolupráci s mestom Holíč už tradične ujali členovia miestneho klubu historických vozidiel. Návštevnosť prekonala účasť z minuloročného jarného podujatia. Na burzu tentoraz zavítalo rekordných 2108 platiacich návštevníkov. Z pestrej ponuky rovnako rekordného počtu 186 predajcov si mohli vybrať náhradné diely, príslušenstvo súčasných i historických vozidiel, motoristickú literatúru a ďalší tovar rôzneho druhu. Organizátori aj tentoraz podujatie obohatili výstavou starých veteránov, automobilov a motocyklov. K lákadlám patrila okrem iných zbierka anglických vozidiel značky Morris Mini Cooper, vyrábaných vyše 40 ročia až do roku 2000. Zaujala tiež kolekcia mopedov značky Stadion, ktoré brázdili cesty vtedajšieho Československa, najmä v 50. a 60. rokoch minulého storočia. Najvzácnejšia je tá 23. To je akože ročník 64. Je to originálka, má tam anglický štítok, je to kus 1320. Pre mňa je to tak cenné v tom, že som ako 13-ročný na tom jazdil, ako chlapec. Keď som bol dospelý, som sa oženil, tak som si nemohol dovoliť tieto veci, lebo bola rodina. Ale už potom, keď deti vyrástli, teda, že, tak som sa na to znova vrátil do takých... Ja som pritom taký malý chlapec potom. A ona je žena, sa hovorí, že som malý chlapec, no ale tak sa cítim už potom. S veľkým záujmom návštevníkov sa už tradične stretlo hlasovanie o najkrajší vystavovaný veterán. Z 500 odovzdaných platných anketových lístkov najvyšší počet v kategórii automobil získal Aero Minor Sport z roku 1949 majiteľa Stanislava Gajdošíka z Topolnej. Cenu za druhé miesto si odniesol Holíčan Marek Stachovič a jeho Simca Aronde. Ako tretí sa umiestnil BMW 3 CSL, ktorý predstavil Alois Jurala z Dojča. Za najkrajší motocykel si návštevníci zvolili Pragu BD z roku 1929, s ktorým sa predstavil Holíčan Ivan Šafránek. Toto je napúl originál, napúl replika, pretože ja som túto motorku zháňal po díloch, pretože ja som tú motorku strašne chcel a na originál, na celý komplet som proste nemiel vtedy, tak som si ju pozháňal, začal som od koles, potom rám som kúpil motor, vidlicu a postupne to išlo. Zháňal som ju prakticky 3 roky a celková renovácia trvala asi 2 roky. Motocykl je asi 2 týdne zrenovovaný, takže dojel som sem, aj keď neúspiešne, došiel mi benzín hore na križovatke, ale ako motor šlape, takže budú s ňou jezdiť do budúcna po súťažách, aj po výstavách. Druhý najvyšší počet hlasov v kategórii motocyklov získala ČZ 175 z roku 1938 a jej majiteľka Petra Pochylá z Holíča. V poradí tretia sa umiestnila Java Nanuk z roku 1962 Vladimíra Cintulu z Borského Mikuláša. Ďalšia jesenná motoburza v Holíči sa uskutoční 20. septembra. V súvislosti s rekonštrukčnými prácami na objekte tabačiarne v areáli Holického zámku sa však s najväčšou pravdepodobnosťou presunie a zmení miesto konania.